Adam farmár týždňa, to zase bude. Bože, ten Adam, vieš čo? Treba, už ma oči bolia. Ja už to vôbec nemôžem počúvať. Tak vážený. To je hrozné, Monika, čo tam zase vyprávaš? Ticho. Ušulám si radšej cigaretko. Ale prestaň, ty Ty, furt že tu byl mudruješ. teda hospodár a zadal nám nejaké ty úlohy. No, že od rána hneď Ja robota. by som navrhoval, keby... No, sme si dali taký light deň, že by sme si ho mohli nejak propiť. Nejakým tým dobrým alkoholem. Ale že musíme ich upratúvať. No, Dvor treba pozametať, tam treba upratúvať. Ja zase budem v kuchyni celý deň iba mlieť. A kto pôjde hnujky dať? no a zadal nám takú Čiho? úlohu, že by sme mieli ako postriať naše ovce. No, tak ja strihať určite nebudem. No, Monika, jednoducho ti to zadávam, jak úlohu. Ale mňa si to môj vôbec sluha. nezaujíma, Adam. Tebe, keď som zadávala úlohy, tiež si nepočúval. Jednoducho nás tu je málo a sem ťa poveril. Ale mňa to aby nezajíma ostrihala vôbec. Adam, ty ovce, si tak mňa ich tiež budeš strihať nepočúval jednoducho. a ja to proste odmietam a mňa to nedonútiš. Rado ma napodobňoval a myslím, že to robil veľmi dobre. Myslím, že ma úplne odhadol, mňa to vôbec neurazilo. Mňa to osobne veľmi pobavilo. Sa smeje ešte doteraz toho, ale neviem, či to je úprimný smiech, alebo iba proste čakám, kedy sa otočím, rozsiem nejaké vidly štvorky do chrbta, to neviem. No tak ťa to bude moce donúciť. Je to Fajn, a teraz sa rozkaz? nikam nedostaneme. Ja budem za ňu robiť všechno, ne? V Čilia budú strihať ovce, v Čilia budú dojiť krávy. Dobre, už aj ty buď ticho, no. Adam ja úplne perfektne sparadoval, všetko vystihel, no. A sranda ešte aj tú záhoráčinu do toho zapojil, no som sa na ten tak zabával asi najviac. Počúvaj, to ten Adam. Počúvaj, tá Monika ináč. Počúvaj, ten Adam. Rado, to je, vieš čo? A Čo oni robia? Bože, však to je nenormálne. Počúvaj ma, Eva ako farmer týždňa. Dobre. Ako sa máte? Jak vám to slúši dneska, babi? Všetko v pohode? No jasné, úplne všetko super, úplne paráda. Falože sero, la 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 la. A falože sero, la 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 la. No. Dáme ono jeden, 3, 4. A čo je hlavná vec, máme prichystanú farmárskú pesničku, ktorú sme zložili, čo táto farma už potrebovala, takže by sme vám ju radi predstavili takto v premiére, ak sa nenahneváte. Nie, sa teším, čiže hymna farmy. Dajme tomu, že taký prvý pokus o hymnu Super. farmy. Dobre, No. tešíme sa. Tak nech sa vám dobre počúva. Jedno krásne ráno zobudil som sa na farme. Proste sa to stalo a úsmev v obraze. Hospodár zadelil úlohy na týždeň a už viem, že si nesadnem. Ráno sa dojí krava, večer striha ovca. Hlavne, že je snaha a že je to od srdca. Ľuďka, Eva, Rado a dáma Monika, Realita nám uniká. A teraz všetci farmári, paráda, farmári, paráda, farmári, paráda. Internet a mobil nám už vôbec netreba. Hlavne, že si podojil a že máš na chleba. Keď sa niečo narodí, tak ber to ako dar, kričí na nás hospodár. Nič nás už nezastaví, bojujeme ako drak. Prívárok a posúch, to je veľký šmak. Každý sníva o tom, že vyhrá túto show, no ona nemá dvoch víťazov. A preto všetci farmári, paráda, farmári, paráda, Farmári, paráda, farmári, paráda. Ďakujeme veľmi pekne. Taký mierny pokus. Nie, to je v poriadku. Keby sme to dali ešte do repu, rozumieš? Tak to by bolo perfektné. Ja som sám prehlasoval, že možno to skončí menším fiaskom, ale som rád, že ľudia sa tam dali dokopy, že ma aspoň chvíľu počúvali a že si to nechali vysvetliť a bolo to všetko, ako bolo. Slova bola čistá improvizácia od každého a super herecké výkony. Ja si myslím, že paráda. Teraz neviem,